ráno. Ešte neprišiel jeho čas. Veďovou gerojde. Tam je bola to. Videli ste skýpnutého, zabitého? Nie, to nebol zabitý, čo je bol zabitý. Do toho pozri, leží. Aha, na. Ja toho idem. Potom príde po Lenku, že on sa potom ako zastaví. Uderil sa. To nevidíte, to môžu ja. Televízii robí ako pomocného kameramana. V robote od 6. do 6. teraz bol. Naha na peniaze, že? Naha na peniaze. Nie, to oni tak sú. Aby jak si Oni lepšie 12 robia. žili. Oni 12 robia magvizitke, to... A však potom je doma, že nie? Není doma, nepočuješ, že volal z magvizitky. Ja vím, ale keď 12 robí, potom není doma? Volá čo? 2 razy cez deň robí 12, 2 razy v noci a potom má 4 dny voľno. A potom ide na tú električku, keď? A potom ide na Volá čo si električku. robiť, aha. A tak. Voľno. Keď robí toľko. Áno, lebo robí toľko, lebo to tie hodiny sa všetko No nesmú mať mesiaci toľko hodín, len koľko má, nesmú mať viacej. 42, či koľko je to? Nie, mesiaci. Cez týždeň. Oni nie cez týždeň, lebo oni majú smeny, ale mesačný nesmie mať viacej hodín. Na to 40 000. To, že môžeš sa hneď vidieť, aj počuješ zvuk. To je na to. A tam tí, čo majú gažo, 70, lebo on nedostane za 70. 70 000. Takže dá by si 70 000 za to, ja nikdy. To není jen tak, a to ešte väčšak na tom nebežíte. Ostrovské družstvo kúpilo v Hornej Strede, nie v Hornej Strede, v Trenčíne, v Bazári, hej, za 70 000 kameru. To predávajú taký čo. Áno, to už potom tam dajú. Dajú do bazáru. Áno. Ja som chcela trošku iné, ale toto je dobré, toto je také. Nie, môže Také, tú jakosť by som chcela za tých 150, alebo také. tam tá stará 150, Teraz sa na nie, kde? 130 alebo 120. A na kde teraz sa? To som hore, tam není ničoho, to je dávno minuté. To prinde tovar a Dovidíte, neprišlo tento týždeň ani nikto. Lebo čakali tovary. tam sú 2 obchodné domy na teraz. Na Luníku 2. Tá doby tam išiel. To sadneš na 6 asi sám. Počkaj, ktorá zástav, 2 zástavy. Od táto Od vás je to bližšie. Od amfiteátra 2 zastávky. Do toho kopca. Náš Jojo spraví halusku, postriebli ho, Doma. spraví takú striebrenku a volá čečinku tam takto dá a máme položek. Ja som nešla s ním, položil to tam on sám už. To je auto. Máme. Ja jem auto. Aha, ja jem kamión. Naposledy som mu tak odbierala, dala na bok. On dal na tie cigánky takto, vieš, na ten rob a ja som mu dala tak pozorila. Telefón. Tá bola takto daná, taká striebolná, on to tak má Kúpila spoj. ho to. On to Však pospr... lepšia je čistá. Taká striebolná a takú ružičku dá do prostriedka. 2 sekundy. Čo to robíš s tým nosom? No pozeraj. Psi a dievčatá do chlapčenského tábora nepatria. Len ju dali na kraj a vôbec ju kamera nebrala. To bola v telke, nie? Spievať. No a my sme to nepozerali. Ráno No bolo ju vidieť a dali ju na loď. Ráno. Bolo trošku. Bolo ju vidieť. Anka, na televízie sme mali kúkať? Okolci. Lenka, však vysielajú do kadiaľko krásy. 9:20? 9:20 v stredu. Ja som Ja tu blíka. My kúkali Munber, to bolo... potom nie dnes, včera, v stredu. My sme nemali televíziu. Ja tedy ešte nebol televízia. A ste mali žele. To východoslovenský kraj dáva zo v ruke. No hore, jak ho nosili by sme Lenka, ja nemôžem nič piť na noc, ja som taký pijan. No, Anka, ja som mala kávu, 2 štamprlíky, 2 spálenky, no noričku a zdravie. ešte aj víno. Toto je kraj. No to je aj s tým Milánkou. Milánkou. Studené a studené. Nie, nič, už je tu motka. To je veľmi dobré.
Odkedy je tu? Veľmi studené. To už má izbenú teplotu, to už je tu dávno. Ale je veľmi dobré, neraz je tam zličím. Takto blíka, zase. To mi sestra dala, keď sme boli. Strngni si, no? Hej, Maja! Čo sa tie tvrdé? To je teti Anilenuška. Čaj? Ja mám čaj. Aha. Ja mám čaj. Tie deti z hory, my si štrngáme s Milánkom na to. Ja mám líče. Lenuška, ja ti dám. Kde je tá? Daj ten pohárik. Všimli sme si. Oni tu nejaký. Nerazí ani Janko nášho mám prejake. Bratislavských dedov je také jak víno. Bratislavských dedov je poslal si štrngni. To je jaké toto? Dobré, vôbec. Ale jaké? Tu máš na Dobre, čo je dobré? Keby si od našeho Janka tie sladšie, to poznáte invezo, ale toto je To normálne. je tvoje, no. No tak sa dostanú. Aha. Na zdravie. Na zdravie, Milanko. Lenka, na zdravie. Ty vynikajúce. Lenka už máš? Lenka má lulienka, srdečky, má pokolienka. Viem. Prečo si urazená, Lenduša? No a potom čo? Nie, Čo sa tak chváli? pozri, Norik tak kúka. Lenka. Lenka. Na zdravíčko. Počkaj ešte, až keď môžeš. Lenočka, keď Norik bude brať, tak si štrnci si Ona sa uráža. Aj žena sa Lenduka sa uráža. uráža. Že nemala, ako Milan mal pohárik a že ona nemala. No však si doniesla babinka. Však máš, To je len, no len za tú dobu. Ja za tú dobu? No Firenka, Norik ondie. No, Aj naša Janka. Na zdravíčko, Lenka. Aj jej, no. Norik ťa berie tak štrngni. Ahoj. No pí, aj. Na zdravie, Lenka. Išlo. Štrngni s Monikou. No, usmej sa trošku. Tak tu si štrngnes. Aj s tejto Francov. Tak, Bibi. A Janna. Ahoj. Milanko, pôjď sem rýchlo. Poď. Ty môžeš aj piť. Nebrázdný môžeš. Pôjď sem, na nebrázdný sa. Kto bere? Aj Linda. Aj s Lenočkou. Aj s Bujom Gardom. No, ešte raz Bujom Gardom. Dobre. Ten si upil. Počkaj, budú kradnúť. Veľmi dobré víno, toto. To je také sladkavé. Starky ho taký dobre Práve spravia. Jamarky. Babka, budú kradnúť. Všetko tak chovajú to výrazne. Babka, budú kradnúť. Z čiernych ryby zlí.